že by se chystala umrieť. Musím niečo o tých dievčatách zistiť. Privet. Reggie, je to tu? Vidíš? To je ona, nehovoril som. Privet. Što? Ty Maja Segna? Niet, ja Jurovo Kvestatu. Vidíš? Počula si, čo povedala? Že máme spoločného tatu. Je blázni, aj keby Juri bol jej otec, to neznamená, že je to tvoj otec. Što ty chočeš zdes?